Firma Deutschmann je veľmi životaschopná spoločnosť. Je to úspešná slovenská firma. Veľmi sympatická. Kľúčom úspechu sú etické zásady, na ktorých je jej činnosť postavená. Nie je to len o práci, je to o tom, že my sme jak jedna rodina. A Deutschmann je žiarivým príkladom toho, že keď sa to takto robí, takto potom celé aj funguje. Deutschmann najbližších 20 rokov, nech to vychádza minimálne tak dobre ako teraz. Dnes tu môžeme sedieť a užívať si tento úžasný večer. Dobrý večer, priatelia. Ďakujeme, že ste prijali pozvanie na našu narodeninovú oslavu. Ani som si počas jednodennej práce neuvedomil, kam sme to spolu posunuli. Keď sme sa pustili do realizácie nášho sna, netušili sme, že vstúpia do nášho rodinného života ďalšie neoddeliteľné prírastky. S vami sme zmenili jeden veľký sen na skutočnosť. Preto vám patrí moje veľké ďakujem. Mne dali možnosť realizovať sa a Miriam videla vo mne to, čo som ani sama netušila, že dokážem. Firma ma zmenila a zmenila ma k lepšiemu. Firme Deutschmann prajem, aby sa naďalej rozvíjala. Veľa dobrých zamestnancov. Majte čo najviac takých aktivít, ktoré vás tak stmelujú. A aby naďalej prispievali k tomu, aby ľudia z východu neodchádzali. Fantastickú produkciu a skvelý svet. Aby sa vesmír točil tým správnym smerom.